Je ti zima, keď máš šál? To je boa. Ako ten dnešný recept. Myslíš bao? Bao, jel. Fakt. Myslíš, že by sa tie sliepočky, ktoré nám tu kotkodákajú, že by sa hnevali, keby vedeli, že máme takéto boa? Asi áno. No dobre, odložím ho. Boa nebudeme v kuchyni používať. Ja dnes pripravím veľmi jednoduché, ale veľmi chutné také zemiakové tartaletky, ktoré budem plniť hubami. Hubami, syrom, bylinky, myslím, že je veľmi pekné. Mám tu dva druhy syra, mám tu stracciatelu a mám mozzarellu, že bude to krásna kombinácia. Podľa mňa bača s honelníkom už sa teraz nevedia dočkať. A druhé jedlo bude zaujímavé v tom, že budú tam aj tradičné suroviny. Mám tu krkovičku, bude tam v zásade knedla, akurát, že to nebude knedla, ale bude to bao. Je to taká žemlička pôvodom z Indonézie. Mäsko bude trhané, k tomu kyslá uhorka, nejaké chrumkavé elementy, bylinky. Môžeme sa na to pustiť. Ja už mám uvarené mladé zemiačiky, takže ja si ich potrebujem už len načistiť. Tak ty si tu čistí a ja idem pripravovať mäso. Mám tu takýto krásny kus krkovičky, vhodné by bolo aj pliecko bravčové napríklad, nejaké mäso, ktoré je pekne prerastené tukom, pretože sa bude dlho piecť a aby nebolo veľmi suché, aby bolo šťavnaté, pekne s tým výpekom, jablkový džús tam príde. Alebo používa sa aj napríklad pivo alebo cider jablkový. Keď sa ten džús pekne prepojí s tým tukom bravčovým a s tými koreninami, uvidí, že je to veľmi dobré. Ja si teraz zoberiem dižonskú horčicu a to pekne potrem mäso. Mäso je dobre, keď je obschnuté alebo poutierané, nech nám tam horčica drží. Mäso si posypeme s mäsou korenín. Začneme čili, pridáme sladkú aj udenú papriku, sušený cesnak, soľ, čierne korene. Ešte pridáme trstinový cukor. Mäso posypeme. To je priam taká krustička. Áno, hovorí sa tomu aj, že rúb. Rúb? Hej, Hej. rúb. Je dobre, keď budeme to mäso piecť, aby nebolo priamo ponorené v tej jablkovej šťave, ale bude pekne na cibuli a pomaly, ak z neho bude sa topiť ten tuk, tak až potom sa to bude pomaly ponárať. Že cibulu si nakrájam na také väčšie časti. Ideálne je to piecť celú dobu zatvorené a potom pred koncom posledných 10 stupňov vnútornej teploty mäsa nechať ešte zapiec, aby sa tam trochu taká krustička vytvorila. Teraz teplomer si pichneme do mäsa. V aplikácii pekne budeš sledovať, koľko má mäsko stupňov vnútri. Keď bude mať tak 75, tak môžeme odkryť vrchnák a necháme to dopiecť do vnútorných tak 90-95 stupňov a potom je to malo byť úplne mekučké. Ideme do rúry. Ja teda začnem s výrobou mojich tartaletiek. Do formičiek na mafinky si dáme trošičku olivového oleja. Varené zemiačiky si dáme sem. Poroztláčame. Zemiačiky vo forme sú dostatočne natlačené, pripravené na to, aby sme upiekli tartaletky. Takže idem s tým do rúry a budem to piecť na 200 stupňov asi 45 minút. Tak ja už mám tartaletky upečené, nechám ich vychladnúť a môžem si začať chystať to, čím ich budem plniť. 4 druhy rybíkov tu máme, šampiňóny, portobello, hlivu a syrovec. Ja si to pomaličky začnem čistiť a chystať. Ja zatiaľ zamiesím cesto, čiže múka, hladká soľ, cukor, droždie, olej, vodu. Keď cesto pekne zamiesím, tak ho nechám tak 45 až 60 minút podkysnúť, aby zdvojnásobilo až trojnásobilo možno svoj objem. Teraz si toto cesto rozdelím na bochníčky, ktoré rozvalkám, povykrajujem a budem si vytvárať naše bao. Kým ty sa budeš hrajkať s cestičkom, ja už by som na panvicu hodila trošku masla, huby a začnem už vlastne s finalizáciou tohto jedla.
potom mi už vre pekne voda. Ich tam vložím s týmto papierom na pečenie, aby sa tie vrstvy neprilepili. Zatvorím a nechám pár minút, aby boli pekne nadýchané. Necháme si roztopiť masielko. Prvú tam dám hlivu a syrovec. Zatiaľ si nakrájam pekne na drobno šampiňóny a portobello. To by si priam želalo spomalený záber. Prihodíme cesnak, môžeme osoliť. Tak, ten syrovec tam naozaj dodal krásnu takú oranžovú farbičku a bude to perfektne vyzerať, pretože keď odstavíme panvicu, budeme primiešavať bylinky. A ja už vlastne môžem pripraviť porciu. Pozri, aké majú krásne chrumkavé tie okraje. Teraz si sem dám stracciatelu. Nie, nebojte sa, nie je to zmrzlina. Joj, ja by som si dal. Pridáme kúsky mozzarelly a navrch pridáme zmes húb. Ja by som ešte pridala myší chvosti. Už vidím honelníka, ako bude jesť myšie chvosty. Akože trojobale v pohode. Všetko ako má byť super. Ešte posledný dôležitý komponent a to je niečo kyslé, pretože budeme mať mäsko, slané, sladké, budeme tam mať chrumkavú cibulku, potrebujeme aj niečo kyslé a to bude uhorka. Ale nevidím, že by to bola kyslá uhorka. No, ona je čerstvá, šalátová, ale pripravíme si zálievku. Dáme si do hrnca vodu, ocot, cukor. Spravíme aj takú netradičnú súku, že tam pridáme kurkumu, aby tú uhorku sfarbila na takú šltonkavo, zelenkavo, zaujímavú. Zálievka zdá sa, že už zovrela. Pridám kurkumu. Značne výrazná vôňa. Kurkuma je veľmi zdravé korenie. Vlastne svojou chuťou až tak veľmi výrazne neovplyvňuje jedlo, takže ja ju veľmi rada používam. Myslím si, že to pekne prevrelo. Môžeme si zaliať uhorku. Ja idem pre mäsko. Pekne cibulka, výpek. To má vyzerať šťavnaté. A naozaj trhané. Ja mám rád, keď to trhané mäso zostane v takých nejakých väčších kusoch, aby to neboli úplne iba vlákna. Ešte to zalejem trošku tým výpekom. Teraz už mi chýba iba naozaj posledná jednoduchá vec a môžem ich servírovať. Mám tu majonézu, tu si zmiešam s čili omáčkou. Takto pekne omáčku, samozrejme bylinky a môžeme ísť za hladošmi. Dobrú chuť. Wow, vyzerá to baučiko, wow. Baučiko, wow. Wow. Na prípravu bao s trhaným mäsom potrebujeme bravčovú krkovičku alebo pliecko v celku, dižonskú horčicu, údenú papriku, sladkú papriku, soľ, čierne mleté korenie, trstinový cukor, sušený cesnak, čili prášok, cibuľu a jablkový džús. Na bao potrebujeme hladkú múku, vodu, soľ, olej, cukor a droždie. Na prílohy potrebujeme šalátovú uhorku, vinný ocot, cukor, kurkumu, smaženú cibuľu, majonézu, čili omáčku, koriander a jarnú cibuľku. Na prípravu zemiakových tartaletiek potrebujeme nové zemiaky, stracciatelu alebo mozzarellu, čerstvé huby, cesnak, maslo, petržlenovú vňať, olivový olej, soľ a čierne korenie.